Dobrý deň pani, že mám taký problém, že ako mám veľa problémy, ale momentálne s mafiou. Som mu včera ukradol 10 kg banúrky. A teraz všade, kde prídem, čarné BMWčka, no neviem, čo mám robiť teraz. A už sa ti to niekedy stalo predtým? No akože bol som zadržaný za, že som ukradol také v obchode, horálku, tatranku, ale teraz nemôžem ísť ani na policiu, rozumiete ma? A prečo nemôžeš na policiu? To však už ma poznajú, však také doba si by ma dali. Už by som do konca života si nezadígal. A si predtým, dobre som zachytila, že si povedal, že si ukradol? No áno, ukradol, tá oni asi zberali, tam kopali, traktory tam boli a pozerám mech. No nezober, však hranolky pre deti treba, nie? No a kradnúť sa smie? Prosím? Že kradnúť sa smie? No ja znam, že nie, ale keď robotu nemám, podpora teraz dneška už mala, všetko DPHčko hore išlo. A môžem sa pýtať, koľko máš rokov? No 34. No a táto linka je pre deti. No ja neznam, mne kamarát dal, že mám vám zavolať, že mám s vami poradiť, že vy dobre tak poradíte. No len to je taký problém, že to je linka pre deti. Mám to... No však ja tak rozprávam, ja detko, nie? Či? Takže asi sa rozlúčime, no. No a nemôžete mi nejak raz poradiť? No nedá sa poradiť. Nedá sa? Tak každému môžete poradiť a mne raz nemôžete. Keď už máte 34 rokov, tak už asi nemali... Joj, ale vy, jak odborníčka, čo by ste mi poradili? Ako ja vyzerám na menej, hej, na 12-13 roky. Tak to závisí od vašej filozofie životnej, no. A vy akú máte filozofiu, to poradte mi. No asi skončíme. Joj, páni. Ja vás nebudem už otravovať, len mi poradte. Prosím? Že to je linka pre deti a blokujeme možno, že nikoho... No však nevadí, a deti nemajú také problémy, jak ja. Však oni aké môžu mať problémy? Oni tu len flakajú, tady všetko kúri, pije, a mne, ja mám taký problém a neporadíte mi? Tak sa si rozlúčime, no. Pekný večer. Dobre, no a to mohli ste aspoň takú tak poradiť.